Vestech on Air. Zo života Vestechu. V tomto špeciálnom vydaní si budete môcť vypočuť záznam z našej panelovej diskusie na tému AI alebo umelá inteligencia, ktorá bola súčasťou konferencie We Love IT 21. septembra. Ja vás teda veľmi pekne vítam. Nespomínam si, že by sme robili panelovú diskusiu takto naživo ešte v rámci Vestechu. Tak som tam rok, tak asi ani nebola nejako príležitosť. Moje meno je Katarína Štefánková, som marketingová riaditeľka v distribúcii. Okrem toho, že sme organizovali a zabezpečovali celú konferenciu, tak som si zobrala na starosti aj panelovú diskusiu, keďže som kedysi niečo moderovala a veľmi ma to stále baví. Týmto si to stále tak nejakým spôsobom viem pripomínať, keď si vymyslím nejaký takýto projekt. A teda ja by som sa chcela poďakovať mojim respondentom trom, ktorí prijali pozvanie do panelovej diskusie. A skôr, než vám ich ešte predstavím, máte ich už aj na plate, tak viete, o koho sa jedná, ale prejdeme si kolečko potom aj takto fyzicky, tak by som vás chcela poprosiť, máte mobily, hej? Lebo budete vedieť nám klásť aj otázky. A to prostredníctvom slajda. Peťo, prosím ťa, tá e-mailová adresa, nech sa páči, tu na platne máte vlastne všetky informácie, treba si stiahnuť slido.com alebo sa len prihlásiť na webe a zadať hashtag VEIT alebo VIT, VEIT. No a potom, čo budeme robiť? Už iba písať otázky. A môžete nám potom písať teda otázky, klásť nám ich. Skúste na túto tému. Hej, že by sme sa držali nejakej línie. Dobre, tak asi sme si povedali všetko. Ja tie otázky potom budem vidieť, keď už mi dojdú tie moje, tak využijeme aj tie vaše. Chcela by som teda veľmi pekne privítať ešte raz Martina Máštalíra, generálneho riaditeľa Dell Technologies Slovensko, ktorý je aj hlavný partner celého tohto podujatia. Juraj Podroužek, ty vlastne držíš takú tú odbornú líniu a záštitu nad touto panelovou diskusiou z Kempelenovho inštitútu. A v neposlednom rade, aj keď teda sedí úplne na druhej strane oproti mne, vítam aj konateľa spoločnosti Microsoft Ľuboša Krpelana. Dobre páni, ja by som mala na úvod otázku asi na všetkých, ale budeme to rozoberať vlastne aj v zmysle takých tých odborných výrazov, ako čo je to tá umelá inteligencia, prosím ťa, Juraj, ty nám povedz, lebo ty si vlastne odborník a my by sme asi tak triafali, možno, že ty nám to povieš tak najodbornejšie, najpresnejšie. No tak to sme začali ťažkou otázkou. A ja by som to aj uviedol. Ja som vlastne výskumník Campbellovho inštitútu inteligentných technológií, kde mám na starosti tím pre etiku a ľudské hodnoty v technológiách. To znamená, že nie som priamo informatik, venujem sa umelej inteligencii, inteligentným technológiám z pohľadu hlavne tých etických, spoločenských dopadov a povedzme otázkam regulácie. Priamo vstupujeme do tej komunikácie s výskumnými tímami alebo s firmami, ktoré pracujú na systémoch s umelou inteligenciou a hľadáme tie zaujímavé výzvy a príležitosti, ktoré sa ponúkajú pre tohto spoločenského hľadiska. No a teda, že ideme to nejako vystrať, že umelá inteligencia. No. Tak, že pozerať sa na to dá z viacerých strán. Že to, aj celkovo už ten výraz, že umelá inteligencia, mnohí aj výskumníci nie celkom majú radi, lebo už máš tam to slovičko, že inteligencia. Takže za tým niečo očakávaš. A preto jedna z tých chápaní umelej inteligencie je taká, že je to nejaká schopnosť nejakého umelého systému byť inteligentný. A to už ale prenášaš do toho nejaké také tie ľudské prvky, lebo inteligencia zase veľmi široký pojem, môžeme sa baviť o tom, čo to znamená, ale minimálne sa zhodneme, že sú tam asi také tie veci ako že schopnosť učiť sa, schopnosť riešiť nejaké úlohy, niečo si je zapamätať a podobne. No a potom niektorí hovoria o umelej inteligencii tak, že sú to práve tie systémy, ktoré takéto vlastnosti prejavujú. Že sú to systémy s umelou inteligenciou. Skrátene sa teda povie, že máme teda niekde v telefóne umelú inteligenciu, keď sme niekde na Netflixe a vám to dáva odporúčania na ďalší film, že to je tá umelá inteligencia, tak zase je to nejaký odporúčač, ktorý využíva tie prvky umelej inteligencie. No a potom je to zase z toho nášho hľadiska, toho výskumného, je to, že obor výskumu. A to je tiež také zaujímavé, lebo on zase nie je až taký
že starý, lebo ten výskum sa tu deje, povedzme, že posledných 70 rokov, plus, minus. A on si aj prešiel takými rôznymi vlnami a možno by sme boli aj dosť prekvapení, že on nešiel tak nejako, možno prirodzene si myslíme, že ten vedecký pokrok, aj technologický pokrok, ale aj ten pokrok poznania tam to polí, že je takto nejako lineárne, ale on je taký, že skokový. Mali sme aj také obdobie takých, že sa to volá, že AI zima a potom také leto, kedy sa niečo nové prišlo. No a v rámci tohto výskumu existuje rôzne množstvo takých rôznych prístupov, tam sú aj také, možno zase niektorí z vás aj poznajú výrazy ako strojové učenie a podobne. Presne tak, to som sa chcela spýtať. Áno. Takže tam máme napríklad aj to strojové učenie, čo zase len jedno zo spôsobov, ako sa vlastne v tom prostredí, kde chceme hovoriť o tej umelej inteligencii, ako sa pohybovať, ako vlastne riešiť nejaké úlohy. To znamená, že takýto systém je schopný vstúpiť do nejakého prostredia, s istou mierou autonómie riešiť nejakú úlohu, bez toho, aby ste mu museli vlastne každý ten krok presne pomenovať. V prípade strojového učenia vo väčšine prípadov hovoríme o takých systémoch, modeloch, kde máme väčšie množstvo dát a v tých dátach hľadá ten systém potom nejaké vzory, nejaké štruktúry, ktoré potom budem môcť použiť. To znamená napríklad, aby som sa nevel veľmi všeobecne, že keď mám nejaký systém, ktorý chcem, aby mi veľmi zjednodušene bol schopný identifikovať na obrázku nejaké objekty alebo aj tváre, tak dokáže aj, povedzme, keď v živote predtým tú konkrétnu fotku s obsom nevidel, tak dokáže povedať, že s najväčšou pravdepodobnosťou na fotke sa nachádza pes, aj keď tohto konkrétneho psa nevidel, nemusel mu to nikto takto konkrétne povedať. A to som sa ho opýtala len, čo je to umelá inteligencia. No. Poznáte niekto odpoveď z toho, čo hovoril? Dobre, kto vyvinul umelú inteligenciu? Kto je za tým všetkým? Teraz nemusíme meno, ale asi je jasné, že sme za tými ľudia. Však? Áno. A to je presne to, čo mňa zaujíma. Že vlastne ten prístup k umelej inteligencii pre mňa je taký, že určite nie som technopesimista. Že ja som práve že človek, ktorý, že už aj z povahy veci, že som výskumník v inštitúte, ktorý sa venuje výskumu umelej inteligencie a celkovo inteligentných technológií, tak som fanúšik. Ale na druhej strane sa snažím byť veľmi obozretný. A ja práve vnímam takéto systémy ako systémy, ktoré nám majú slúžiť ako nástroje na dosahovanie nejakých našich vlastných ľudských cieľov. A to je, že akože dosť dôležité, môže to znieť triviálne, že to je akože jasné, nie? Ale v skutočnosti akože je to vec, ktorá nás môže priviesť akože veľmi takým ďaleko siahlým dôsledkom. Napríklad, keď budeme hovoriť o zodpovednosti, keď sa stane nejaká chyba v takom systéme, tak pri takomto prístupe je to vlastne stále ten človek, ktorý by mal zodpovedať, povedzme, za rozhodnutia, aj za tie nesprávne rozhodnutia takýchto systémov. Jasné, to sa už dostávame trošku viacej do hĺbky. Ešte by som sa chcela spýtať, aký je rozdiel medzi AI alebo umelou inteligenciou alebo AI a GPT, lebo ľudia si to veľmi často zamieňajú. Ja tiež sa priznám, keď som o tom počula prvýkrát, že vyšiel nejaký chatbot, tak hneď automaticky, však to je tá umelá inteligencia. Ale potom som bola trošku vyvedená z omylu, že treba to vedieť rozlíšiť. Zase je to také troška triky, lebo keď to zase preženieme, veľmi zjednodušíme, tak chatboty sú tu s nami, možno už aj od konca 60. rokov, od prelomu 60. a 70. rokov, kedy také experimenty, výskumník Joseph Weizenbaum mal takého chatbota, že Eliza, to by sme dnes nenazvali už umelou inteligenciou, taký relatívne jednoduchý pravidlový systém, ktorý ale akože predstavoval takého terapeuta a vlastne človek mohol s ním ako komunikovať a on podľa nejakého scenára takého terapeutického išiel. O čom hovoríme dnes, keď hovoríme povedzme o ChatGPT, sú tzv. Veľké jazykové modely. A zase, keď sme hovorili o tom strojovom učení, o používaní umelej inteligencie, tak si predstavme, že si vytvárame istý model jazyka, napríklad slovenčiny, alebo angličtiny, alebo vo všeobecnosti nejakého jazyka, nejaké štruktúry, alebo jazyk len nejaká štruktúra. A vlastne ten systém sa dokáže naučiť isté väzby medzi tými slovami. Čo to znamená? Napríklad si vytvorí v nejakom veľmi mnohorozmernom priestore vzťah, že výraz kráľ je relatívne v istom vzťahu alebo v nejakej blízkosti ku výrazu kráľovna. Alebo muž a žena zase sú v nejakom vzťahu. A on si vlastne vytvorí takúto nejakú sieť a je natrénovaný, to znamená základe množstva dát, ktoré on dostane, ktoré mu takto podhodíme, si dokáže vytvoriť práve takéto väzby a je schopný napríklad doplňať slová vo vete. To znamená, keď by sme mali vetu, ktorá začína, ja neviem, že pes je najlepší priateľ, tak on s najväčšou pravdepodobnosťou, aby tá komunikácia mohla pokračovať a dávala význam tomu ľudskému partnerovi, asi doplní, že človeka. On pritom nemusí ten systém rozumieť, čo to znamená človek, nemusí rozumieť
my keď rozprávame ako ľudia, tak pracujeme s takzvanými významami, hej, že rozumieme, o čom hovoríme, ale ten systém si hľadá isté vzťahy v takejto veľmi komplexnej sieti. No a ten ChatGPT, on je ako dotrénovaný, takýto jazykový model, práve na to, aby som mohol viesť tú konverzáciu. Áno, a my ľudia do ňoho vlastne prostredníctvom toho strojového učenia nalievame informácie. Áno, ono je to o mnoho, že komplexnejšie, deje sa to na mnohých úrovniach, niekto by sa možno aj to spadne, potom otázka v debate, možno nie, že prečo sa to stalo až teraz, že prišiel ten boom s tým chatom GPT a s tým nástupom jazykových modelov. Ono to tiež vychádza z toho, že nastali isté akože také, že zásadné poznatky pár rokov dozadu, okolo roku 2017, kedy sme prišli na nejaké že nové spôsoby, ako s tým jazykom, ako ho kódovať, by som povedal zjednodušene povedané. A vďaka tomu, povedzme, povedzme tie jazykové modely, ako je GPT, dokážu byť efektívnejšie práve v tom doplňaní tých slov v tej komunikácii a vyzerá to o mnoho tak prirodzenejšie. Jasné. A aby sme dali slovo aj ďalším. Zatiaľ, Juraj, ďakujeme veľmi pekne. Sme sa snažili vysvetliť si tie úvodné pojmy, lebo je to dôležité. Neviem, možno, že je tu niekto, kto počuje prvýkrát nejaké podrobnejšie informácie o AI a GPT. Asi sa tým už viacerí aj zaujímate. Možno, tým, že som možno opakoval veci, ktoré dobre viete, tak potom sa ospravedlňujem. Tak vypočuli si ich minimálne z iného uhľa pohľadu. Ale tak dá sa predpokladať, že s tým máte dočinenia z toho dôvodu, že robíme všetci v IT. Aby sme teda dali slovo aj ďalším účastníkom tejto panelovej diskusie. Ja by som sa chcela spýtať teba, Martin, ako využíva spoločnosť Dell Technologies umelú inteligenciu v produktoch. My sme sa vlastne už aj počas prednášky mali možnosť dozvedieť niektoré konkrétne veci, ale určite tu je niekto ako ja, kto tu vlastne ani nebol na tej prednáške, lebo sme mali nejaké iné povinnosti, tak skús nám o tom povedať. No, ja ešte zareagujem na to, čo si povedal na úvod, že to je prvá panelová diskusia. Ja teda verím, že nebude ani posledná po tejto debate a po mojom predrečníkovi bude ťažko nadviazať nejak veľmi rozumne, ale budem sa snažiť. A ja teda neverím, že tu sú všetci, čo rozumejú, čo je tu umelá inteligencia. Ja tomu fakt neverím, lebo si myslím, že každý sme o tom počuli, ale to je ako o cloude, keď sme sa bavili pred 10 rokmi, všetci hovorili o cloude, ale nikto pre nevedel, čo to vlastne je. A si myslím, že naozaj dá sa to interpretovať rôznymi spôsobmi. A my v Delli teda nevstupujeme do tej éry umelej inteligencie a si dovolím povedať, že my už nedávno sme. A poviem pár takých príkladov z minulosti, každý poznáte asi Dell notebooky, my sme mali jeden z prvých notebookov, čo bol taký, že Certified AI, ale to umelá inteligencia, ako povedal Juraj o tom, že už vtedy ten notebook vedel nejaké veci si poskladať, ktorý iný nevedel a bolo to napríklad to, že keď sa vám niekto postavil za chrbát, tak on zistil, že vám niekto stojí za chrbtom a stmavil obrazovku, čo nerobil každé zariadenie kvôli bezpečnosti. Alebo vedel vyhodnotiť najlepší spôsob pripojenia, či je to Wi-Fi, LAN kábel a tak ďalej. No a teda sa posúvame do tej generatívnej AI, čo vlastne už nie len, že dokáže zanalyzovať dáta, to je ten druhý stupeň, v ktorom teraz sme, alebo ktorý okrem tej štandardnej AI je, že dokáže ešte niečo pridať k tomu, čo sa do toho vloží. On sa už naučil aj nové slovo inferencia, čo... Kto vie, čo je inferencia, okrem kolegov z Kempelenovho inštitútu, prosím vás? Všetci, pozeraj, aha. Tak. No, ja som teda nevedel ešte predvčerom, čo to je, tak sa nebojte, len som sa chystal na túto debatu, lebo som vedel, že tu budú silní predrečníci. No a teda napríklad Dell využíva ten model, ktorý je známy ChatGPT vo verzii 4.0, lebo asi niektorí máte skúsenosti s 3.5, ktorý je kvázi zadarmo s nejakým kreditom, za tú 4 si musíte platiť. My používame 4 na báze technológie Microsoft. Máme to v uzavretom systéme, lebo to je jedna z vecí, o ktorej sa asi dnes budeme baviť, ako je bezpečnosť. No a my sme naliali do tohto systému náš zamestnanecký prieskum. Naučili sme ho, teda natrénovali, že čo s tým má robiť a dostali sme výsledky. Ja vám nebudem hovoriť, ako nám vyhodnotil tento systém náš zamestnanecký celofiremný prieskum. To je interná záležitosť. Ale tým som povedal, že používame to napríklad na to, že nám dalo 10 odporúčaní, lebo si predstavte len, že na Slovensku nás je 3 000, na celom svete 130 000 a každý zamestnanec tam napíše ešte aj nejaké, nie len, že áno, nie, som spokojný na 60, 80, 90%, ale pridáva tam aj nejaký svoj vlastný text a hodnotí nejaké veci v tej firme. Tak tento systém nám vyplú, že aké sú odporúčania. Je to veľmi zaujímavé, lebo doteraz asi nikto neriešil 130 000 odpovedí zamestnancov. Tak toto spracováva tiež umelá inteligencia? Alebo... Áno, to spracová práve ten systém, ktorý beží na ChatGPT. Alebo napríklad používame systém od firmy Eternal,
ktorý nám pripravuje ponuky, teda zatiaľ experimentálne, nie je to ešte štandardná súčasť, ale jednoducho musíte dať dokopy veci o zákazníkovi, o cenách, o zariadeniach, dať celé to zožuť, tak napríklad s týmto my začíname. Personalizácia. Áno, je to personalizácia, to, čo ste robili 2 týždne, niektorú ponuku, tak ten systém je to schopný spraviť za 2 hodiny. Takže to je ten smer, ktorým sa hýbeme. No okrem toho, možno to niektorí z vás zaregistrovali, ale investujeme veľa aj my do umelej inteligencie a kúpili sme spoločnosť Muxoft, ktorá sa zaoberá práve nejakým monitoringom sieti a sieťových operácií, DevOpsových operácií a dokáže identifikovať, že je tam nejaký problém a automaticky zareagovať, opraviť niečo, prípadne na to upozorniť. Takže to je niečo, čo teraz je v Dell portfóliu, lebo ešte nie, tá akvizícia sa má ukončiť počas Q3. Jasné. Ľuboš, čo Microsoft a umelá inteligencia v rámci produktov? Ja ďakujem svojim predrečníkom takisto, lebo to je úplne super, že Martin to vrátil z takej tej vedeckej sféry troška na zem a do takého reálneho sveta. Ja by som na toto nadviazal aj teda ďakujem, že už tu to slovo Microsoft padlo a teda sme radi, že Dell využíva aj naše technológie. A zároveň aj bolo povedané, že k čomu vlastne by ten artificial intelligence mal slúžiť, respektíve možno ten chat GPT, lebo to súhlasím, že ten machine learning a vôbec problematiku umelej inteligencie my tu máme roky, len teraz naozaj ten chat GPT tomu spravil takú osvetu a zároveň aj také jeho hromadné používanie a vlastne aj zdokonalovanie a prináša aj tú debatu, že kam to pôjde ďalej. A ono to existovalo aj predtým, len to možno teraz troška sa dostalo von, takže aj širšia verejnosť o tom diskutuje. Ale nemusí o tom len diskutovať. Vlastne na tie technológie si môžete kedykoľvek šiahnuť a práve spoločnosť Microsoft sa snaží ChatGPT technológiu alebo tie možnosti ChatGPT prinášať do každodenného života a používania. A ja naozaj zostanem pri zemi, lebo naozaj tá možnosť použitia toho je obrovská, ale ja sa chcem možno vrátiť naozaj k tomu, čo všetci môžete poznať a možno niektorí vo firmách už aj používate. A my sme v marci ohlásili Microsoft Copilot. Copilot je taká funkcionalita, ktorú bude možné zakúpiť ku všetkým alebo väčšine produktov Microsoftu. Ono sa to dá použiť ako keby všade, ale aby tých kopilotov nebolo ako príliš veľa, tak vlastne my sme to zaimplementovali do 4 takých oblastí. To, čo asi naozaj každý z vás si potom môže niekde odskúšať, je Copilot pre Windows. Takže vlastne všetky naše Windowsovské aj balíky officeové už možno aj v Bingu ste to videli, a majú možnosti Copilota a prinášať to či vo Worde, či v PowerPointe, alebo v Teamsoch, je to zaujímavé. A tie funkcionality, ja len rýchlo poviem, aby to naozaj teda bolo aj také, že rukolapné, tak ako Martin už možno aj povedal, že ako to vo firme používajú, tak ak si pomocou ChatGPT, respektíve Copilota poprepájate systémy, tak kľudne vám to z porady, ktorú si spravíte v Teamse, zapíše zápis zo stretnutia, ukáže vám taký report, kto čo povedal. Ak to samozrejme chcete a zapnete si to. Aby sme... Alebo príde otázka, že či to všetko počúva všade a všetko, tak asi tak, keď chcete. A naozaj to spraví seriózny zápis. Vy ten zápis ako manažer môžete použiť, máte ho tam uložený a teraz si predstavte, že píšete nejakú správu vo Worde na základe nejakých vašich inputov, to vie takú správu napísať. Vie to prepojiť napríklad s tou poradou, ak z toho potrebujete spraviť PowerPointovú prezentáciu pre svojich šéfov, tak samozrejme zase mu zadáte. Je to klasický dialogový riadok, takisto ako funguje ChatGPT. A samozrejme sú tam aj nejaké predpripravené možnosti, tak dokáže vám to vypracovať PowerPointovú prezentáciu na základe vlastne tých vstupov, ktoré ste do toho chceli dať. Takže veľmi to uľahčuje a zrýchluje to prácu, zefektívňuje to prácu a primárne na to by to bolo, samozrejme to posiela aj maily, vlastne na celý ten balík. Takže to sú veci, ktoré naozaj si viete možno rýchlo a aj v reálnom živote odskúšať. Jasné, ďakujeme veľmi pekne. Čiže automaticky mne sa vynára jedna otázka. Toto boli také tie produktové veci, o ktorých sme si povedali a máme tu teda teba, Juraj, ako etika.
A ja už som si totiž to pozerala nejaké tie vaše otázky v slajde, hej, ako automaticky už ich je tam asi 10. Ja si ich budem musieť, ešte musím natiahnuť čas a musím sa k ním dostať. Preto by som sa chcela ešte teba spýtať na etiku. Čo považuješ za nejaké tie najväčšie spoločenské výzvy aj v oblasti AI, keďže ty si odborník práve na tú etiku? Hej, no možno aj niektorí z vás zaregistrovali práve aj s nástupom práve veľkých jazykových modelov, chatu GPT, a že sa objavili také výzvy aj nejakých výskumníkov, výzvy takých dôležitých niektorých postav, ako aj Elon Musk a podobne, ktorí... Ideme na Mars. No, ktorý napísal taký otvorený list o tom, že pozor s tou umelou inteligenciou. Oni mali také, že otvorený list, ktorom vlastne tvrdili, že mali by sme zamraziť, povedzme, vývoj a testovanie veľkých jazykových modelov od GPT-4 nahor na nejaké obdobie, na nejaké moratórium. Ale to sa aj stalo, to sa udialo, nie? No čo viem, tak sa teraz netestuje ten vyšší model. Nie celkom. A to je také diskutabilné, hej, lebo aby som sa dostal k tej odpovede, som o nej moc neodbiehal, že prečo to hovorím, lebo na jednej strane je fajn, že sa začínajú problematizovať aj také tie etické a spoločenské otázky, a aj pri umelej inteligencii. Na druhú stranu, keď si napríklad pozrite tento otvorený list, tak vlastne tie veci, o ktorými oni argumentujú alebo s ktorými pracujú, sú veci ako naozaj ovládnutie ľudstva umelou inteligenciou, nahradenie úplne ľudskej práce, akékoľvek ľudskej činnosti strojom a podobne. Čo sú, že ja nehovorím, že nie sú dôležité veci, ale že sú to veci, ktoré dnes akoby tak bezprostredne sa nás nedotýkajú. A ono to vychádza z toho, že keď som hovoril o tej umelej inteligencii, a to sa častokrát zamieňa, tak ona sa dá sa deliť rôznymi spôsobmi. Jeden z tých rozdelení je na tzv. Úzkú umelú inteligenciu a potom takú všeobecnú umelú inteligenciu. To, čo vlastne robíme dnes, systémy, s ktorými pracujeme, sú systémy tzv. Úzkej umelej inteligencie, Narrow AI. To znamená, to sú systémy natrénované, tak ako tu aj kolegovia hovorili, na nejakú konkrétnu úlohu, napríklad práve spracovanie tých zápisov, alebo to môže byť tá identifikácia obrazu, môže to byť nejaké hľadanie bezpečnostných hrozieb a podobne. To znamená, že on je veľmi úzko zacielený. A potom, keď hovoríme o tej všeobecnej umelej inteligencii, tak to si predstavujeme, že raz teda by nám mohol vzniknúť taký nejaký systém, ktorý by vlastne vedel urobiť takmer všetko, čo dokáže človek. Ako všetky tie kognitívne schopnosti, ktoré človek má v akékoľvek oblasti, tak taký systém by to dokázal tiež. Ale my sme zatiaľ stále na tej úrovni, tej Narrow AI, tej úzkej umelej inteligencie, takže keď sa pýtaš na tú etiku a na tie etické otázky, tak mňa zaujímajú také tie otázky, ktoré naozaj riešime v tých systémoch dnes. A jeden z takých tých problémov, ktorý tak zvykne cez to prekapávať, je to, že, a to sme práve videli pri ChatGPT, je taká, že antropomorfizácia tých systémov. Že vlastne my ľudia tak podvedomo, že v tej komunikácii začíname vnímať napríklad toho chatbota a očakávame za ním niečo viac, než je len práve nejaký model. Hej, nejaký, veľmi to teraz zjednoduším, ak sú tu medzi vás ľudia, ktorí sú hlbšie ponorí v umelej inteligencii, teraz to veľmi zjednoduším, že štatistický model, poviem. Že to znamená, že on nepracuje s tými významami, nemá emócie, nie je tam nejaká umelé vedomie a podobne, ale práve to sa deje. A to sa napríklad stalo už aj v tých 60 rokoch, keď som hovoril o tom prvom chatbotovi, o tej Elíze, o tom profesorovi Weizenbaumovi, tak on úplne jednoduchý systém a už jeho asistentka, vysokoškolský vzdelaný človek, keď komunikovala s tým chatbotom, tak požiadala profesora, aby odchádzal z miestnosti, aby s ním mohla komunikovať sama. Deje sa nám to napríklad teraz pri ChatGPT, možno ste zaregistrovali také tie veľmi extrémne prípady, muž, ktorý spáchal samovraždu pri Belgicku, to myslím, že bolo, pri práve komunikácii s chatbotom, môžeme o tom porozprávať neskôr, ak vás to zaujíma, alebo potom v debate, nie je to dôležité teraz, tie detaily, ale ide o to, že my vlastne očakávame podvedome niekedy aj viac od toho systému, ako dokáže. Takže tá miera tej poľučťovania toho systému je niekedy príliš prehnaná a vzniká také, že prílišné spoliehanie sa a zabudnutie na taký ten zdravý sedliacky rozum. Ale ono emócie vie prejavovať GPT, ale cez emotikony, hej? A to je to, že tu si musíš uvedomiť presne ten rozdiel medzi prejavovaním a medzi naozajstným cítením. A toto vlastne ten užívateľ, ale aj ten, kto takéto systémy navrhuje, by si mal byť vedomý. A nejdem teraz vypichať od tých problémov naozaj, že veľa, a vypichol by som napríklad problém s predsudkami. Zase predstavme si systém, ktorý by mal posudzovať životopisy. A zase sa nám to už stalo, nebudem menovať, v spoločnostiach niektorých zrazu zistili spätne, že napríklad ten systém mohol uprednostňovať mužov na niektoré pozície viac ako ženy, na základe, že nie tých podstatných prvkov. Na základe toho, že bola žena. Pozná, ten jazykový model prečítal, že navštevovala ženský šachový klub a automaticky dostávala nižšie skóre. Takže tzv. Biasy, predsudky v tých systémoch je niečo, čo
Máme aj my ako ľudia, aj my pracujeme s predsudkami, niekedy sú evolučne, že strašne výhodné mať nejaký predsudok, napríklad idete tmavou uličkou a ide oproti vám nejaká veľká postava, no tak prirodzene sa vytvoria také tie obranné reflexie, že pripravíte sa na boj alebo utečiete, idete jednou stranou. To je tiež predsudok, ale ten je v tej chvíli efektívny, lebo ide s nami nejako historicky, evolučne. Ale potom, keď takéto nejaké predsudky je historické, napríklad voči nejakým skupinám, povedzme na základe pohlavia, farby pleti, veku, alebo iných prvkov sa do toho systému dostanú a začnú sa prejavovať a znevýhodňovať ľudí, tak to môže byť ako dosť veľký problém. Vôbec nemusím hovoriť o vyhubení ľudstva, ale máme systém, ktorý môže byť neférový voči istým skupinám obyvateľstva. A potom už úplne posledná zase púšťam, lebo to ja by som o tom vedel rozprávať dlho, ale ospravedlňujem sa, je otázka vysvetliteľnosti a transparentnosti. To znamená byť schopný aspoň v istých poprvé, na prvej úrovni, že komunikujem v tej chvíli so strojom a nie s človekom, napríklad na tej úrovni toho ChatGPT, ale môže to byť aj niekde inde. To je jedna z vecí, ktorá sa dostáva dnes aj do regulácie umelej inteligencie. Ale aj otázka vysvetliteľnosti. Predstavte si, že ste, ja neviem, nejaký špecialista, lekár, dostávate nejaké odporúčania toho systému pri diagnostike. Vy ste aj ochotní tomu uveriť, to dáva celkom zmysel, ale chcete pochopiť, prečo vám to ten systém takto práve odporúča. A ten systém, ak je založený práve na tom strojovom učení, hlavne to, čo dnes využívame, sú tzv. Neurónové siete častokrát, ktoré majú ten problém, že nevieme ich tak ľahko vysvetliť, čo sa tam vnútri chrastí, čo sa tam vnútri deje, tak vy potom môžete síce dávať zaujímavé predikcie, zaujímavé výsledky, ale môžete mať problém pri takomto modeli vysvetliť, že prečo je to tak. Že prečo práve mi hovorí, že tu na tomto mieste je nejaký nádor, alebo môže tam byť vyššia miera rizikovosti na nejaký typ rakoviny a podobne. Ľuboš, my sme sa tiež bavili o tom, že vlastne tá umelá inteligencia môže mať veľmi pozitívny dopad na zdravotníctvo. Vďaka tej umelej inteligencii, čo som sa dočítala, sa už vyvíjajú aj lieky. Umelá inteligencia v zdravotníctve má strašne široké uplatnenie a samozrejme vieme sa rozprávať aj o takýchto, poviem, komplikovaných aplikáciách tej umelej inteligencie, pretože ako aj Juraj vravel, ak to tu stále opakujeme, ona dokáže spracovať také množstvo údajov, ktoré človek nedokáže, ani týmy ľudí nedokážu, takže toto je tá výhoda tej umelej inteligencie, a ak je teda správne natrénovaná, tak dokáže brať do súvislosti veci, ktoré by možno ľudia štandardne prehliadali. Ja som možno už neviem koľko rokov dozadu na takéto panelovej diskusii, keď sme možno o ChatGPT ani nesnívali, rozprával, že dokonca sa predpokladalo, asi aj bude, že ďalšie Nobelové ceny v medicíne už dostanú výskumníci a alebo výsledky spracovania umelej inteligencie, pretože naozaj tam neexistujú hranice, neexistujú iné bariéry, iba tie dáta. Ak máme dáta, tá umelá inteligencia s tým dokáže pracovať. Ale znova, trošička vráťme sa ako keby k takému štandardnému použitiu, ktoré naozaj tá umelá inteligencia alebo ChatGPT. Ja skôr budem hovoriť o tom ChatGPT a jeho aplikácie. Povedzme v zdravotníctve stále vidíme napríklad témy nedostatku zdravotníckeho personálu, nedostatok lekárov, veľa byrokracie. Existuje systém už dneska nasadený v nemocniciach a tu by som apeloval, ak niekto, lebo som okrem toho ešte aj zodpovedný za rozvoj biznisu v štátnej správe a verte mi, že to je ťažký biznis. Špeciálne, ak robíte s modernými technológiami, ale napríklad už v Českej republike sa takéto systémy nasadzujú v českom zdravotníctve a uľahčujú prácu lekárom. A teraz, aby som prešiel ku tomu konkrétnemu prípadu, je to rozoznávanie rečí, čo tiež nie je vec, ktorá je nová, ale keď si predstavíte, že ten lekár namiesto toho, aby sedel za stolom z 2 metroch sa na vás pozrel a potom celý čas tých ďalších zvyšných 20 minút ťuka do počítača tú správu. To je to, čo je teraz. To je to, čo je teraz, tak si predstavte, že v Čechách už v jednej nemocnici to funguje tak, že ten lekár sa vám naozaj venuje, popri tom, ako vás prezerá, vlastne rozpráva, ten systém počúva a zapisuje to, čo rozpráva, ale nie len ako keby robilo obyčajnú transkripciu, ale ono to naozaj zapisuje už ako keby do zdravotníckej správy toho lekára, tak ako potom to musí urobiť on. A čo teda je ešte navyše, tak už zároveň aj spracováva tie informácie a ak napríklad jemu sa nezdá alebo nájde nejakú podobnosť k nejakej diagnóze, tak tomu lekárovi ako keby dá taký hint, že pozor, tu som zachytil niečo, čo znie, že by mohlo byť možno niečo horšie ako chrípka.
A samozrejme platí to, čo povedal Juraj na konci dňa, to musí ten lekár pozrieť a je to jeho zodpovednosť, či ten systém napísal všetko správne alebo nie. Ale napriek tomu si dovolím povedať, že je to asi menej práce, ako to tam vyťukávať a naozaj, kto si to zažil a keď ten lekár není úplne rýchly písateľ, tak to takéto, že píšeš ako blesk, kedy tedy udrieš, tak to funguje aj dneska. Takže toto je naozaj využitie už v dnešnej dobe. Takto sa dá uľahčiť práca lekárom, nehovoriac o sestričkách, ktoré keby mali nejaký tablet, tak presne takto isto môže prebiehať práca sestričky. Ale možno k tým komplikovanejším systémom, ty si to Katka na začiatku možno aj povedala, alebo kto si z predrečníkov je tá umelá inteligencia napríklad dokáže spracovávať snímky rentgenové alebo MR-kové a vo veľa prípadoch vidí viacej ako naozaj to oko lekára a zvlášť to znova nemá to hranice, vie to porovnávať so snímkami inými, kde napríklad tá diagnóza už bola naozaj potvrdená, takže má to silnejšie oči ako keby samotný lekár a to dneska už by to dokázalo a samozrejme to aj funguje, takže skúsme v tej umelej inteligencii hľadať naozaj tie pozitívne veci, neutekať a nepozerať veľa filmov. A teda súvisí to aj s tým, čo hovoril Juraj a možno sa ešte, keď budem mať čas, aj ja toho dotknem my ako naozaj firma, ktorá sa teda umelej inteligencii venuje a neskromne asi sme buď sme líder alebo jeden z lídrov, tak naozaj aj my sa musíme potom riadiť nejakými princípami a nejakými reguláciami. Pretože to naozaj, ak to zajde ďaleko, tak to môže byť aj nebezpečné. Ale znova opakujem, sú to veci, ktoré dneska sa dajú používať a môže nám to zefektívňovať, zachraňovať životy. Dobre, tak čo bezpečnosť? Prepáč, chceš ešte niečo dodať? Iba krátko, aby som neprávať ten čas, že iba to doplním, že určite absolútne s tým súhlasím, že to, ako to aj tak vyznelo, že by som, že strášil to tak nie, lebo však ten náš inštitút v podstate naozaj sa venuje výskumu umelej inteligencie, máme priamo, my sa snažíme prepájať ten svet akadémie, toho čistého výskumu a ten svet akoby tých firiem, toho biznisu a priniesť tú vedu do firiem, takže ja tu sedím povedzme ako etik, ale máme tým, ktorý sa venuje témam energetiky, práve využívania umelej inteligencie v analýze, v manažmente mikrogridu, alebo neviem, analýze spotreby, alebo povedzme v bezpečnosti, alebo analýze zase prirodzeného jazyka, či správanie sa užívateľov niekde v online priestore, analýze dezinformačného kontextu a tak ďalej, že určite, že to základné nastavenie ani nie, že strašenie, že to je presne o tom, že taký že vyvážený prístup, že byť si vedomý práve tých príležitostí, ktoré umelá inteligencia prináša, ale rovnako si byť vedomý aj tých možných obmedzení, tých limitov, nielen ako vývojári, ale ako používatelia. Dobre, ďakujem. A Martin, čo bezpečnosť a sociálne dopady? Ako to vidíš? Ako to vidím ja, teda ako to vidí aj Del. Ja by som k tomu chcel ešte pár slov povedať v takom kontexte. Tá bezpečnosť a aplikácie, to niekde ešte na niečom to musí bežať ešte. A to je takéto B toho, že vždy sa bavíme o tých modeloch. A chcem sa aj pochváliť v tom, aby, už keď tu máme aj našich partnerov, Dell je číslo 1 na svete, na koho infraštruktúre bežia všetky takéto systémy. Samozrejme sú tu nejaké proprietárne systémy, ktoré má či už Google, Amazon, Facebook, experimentujú s tým, ale vždy niekde za tým je nejaký hardware, z ktorého si to potom oni vyrobia. Ešte tu nemáme stále kvantový počítač. A keď Juraj hovoril o tom, že prečo až teraz sú tie modely, jedna vec je to, že sme aj prišli na to, ako to tam kódovať. Druhá vec je, že tie systémy ani neboli schopné to ešte tak rýchlo vyrátať alebo rýchlo zistiť. Že napríklad dnes dáte do ChatGPT nejakú otázku a čím lepšie ju zadáte alebo má nejaký rozsah, tak vám ten systém odpovie, ale čím je ten vstup väčší, tak tá odpoveď trvá dlhšie. Hovorí sa síce, že tá štvorka už na pozadí vie viacero veci riešiť, ale to je tiež problém. Keby ste teraz dali knihu Vojnu a mier do toho a povedali, povedzte mi, čo si o tom myslíš, tak mu to ja neviem, koľko bude trvať. A to je práve ten problém a kam to celé ešte ide, práve ako sa bude aj hardware vyvíjať. A ešte než pre tej bezpečnosti s tým súvisí aj energia. To je tiež jedna z veľmi kritických tém. Spotreba energie je enormná. A nielen to, že my sa snažíme tú spotrebu znížiť, ale ľudstvo ako také bude musieť vymyslieť, ako tej energie dodať do toho systému podstatne viac. To nie sú len elektromobily, ale práve systémy umelej inteligencie alebo celkovo takéto náročné výpočtové systémy budú žrať tej energie neskutočne veľa. Čiže nie len, že musíme znížiť, my musíme ešte vyrobiť viac.
A s tým potom súvisí aj tá etika a bezpečnosť, lebo máte systémy, na ktorých beží neskutočné množstvo dát, ktoré už tu bola spomenutá tá spomínaná samovražda, ale sú tam napríklad aj compliance veci. Jedna, už teda sa mne nedôležité kto, ale v nejakej firme si zamestnankyňa povedala, že zlepší mi fotku na LinkedIn. A to bola Aziatka. Zrazu jej vyšla z toho blondína a s úplne inými črtmi. Hej? Čiže ten systém zase on nerozlišuje, že ešte nie je úplne taký dokonalý, že nevie posúdiť napríklad to, že pre niekoho to môže byť ako keby non-compliant, že tak ja som Aziat a prečo zrazu zo mňa je švédska blondína. A to je napríklad jedna z vecí, ktorú si treba uvedomiť, keď aj niečo zadáme do toho systému. Poprvé, ChatGPT je otvorený systém. Je tam duševné vlastníctvo, je tam bezpečnosť. Znamená, to, čo do toho dáte, nikdy neviete, kde to skončí, pretože už aj ten váš vstup sa potom stáva súčasťou toho modelu a on niekde môže byť použitý pre ďalší výstup. Zároveň duševné vlastníctvo. Dáte si vytvoriť obrázok. Teraz koho je to duševné vlastníctvo? Nejaký obrázok bol na vstupe a dokonca systém je Getty Images, čo je jedna z najväčších databánk na svete, tak ten systém sa učil na obrázkoch tejto databázy, ale bolo to na free obrázkoch, kde bol ešte aj ten vodoznak, že Getty Images a on si to zakomponoval ako súčasť toho obrázku a keď si niekto dal vytvoriť obrázok, tak tam mal taký skrivený vodoznak Getty Images. Čiže, a teraz nezaplatil za to nikto, lebo za to sú za duševné vlastníctvo treba zaplatiť. Čiže to je otázka, že ako sa toto vyrieši. Potom, keď sa to vygeneruje, kto je majiteľom toho, je to ChatGPT, ste to vy, je to ten pôvodný majiteľ toho obrázku. Čiže to sú také, by som povedal, tie etické veci, ktoré asi bude riešiť hlavne Juraj. No a potom sú tam aj... Netvári sa tak. Alebo práve výskumníci, pretože my ako užívateľia, samozrejme, my využívame ten systém, ale niekto bude musieť vyriešiť, že keď pôjde auto v autonómnom režime a zrazu vyráta systém, že buď zrazí mamičku s kočíkom, alebo dôchodcov, lebo iná situácia nebude, ako sa rozhodne, že čo spraví. Čiže toto sú veci, ktoré nám ešte prinesie budúcnosť a bude tam určite dôležitá aj regulácia. Dokonca sa už hovorí o tom, že dá sa aj ChatGPT jailbreaknúť, lebo dnes vám samozrejme nepovie. Keby ste pred pol rokom do toho povedali, že ukáž mi návod na atomovú bombu, on vám ju ukázal. No dnes vám ju už neukáže, ale dá sa to nejakým spôsobom obísť. Takže toto sú tie veci, ktoré súvisia... Áno, dá sa to prelomiť, presne tak. Dá sa to prelomiť, čiže... Stále je na čom pracovať, je čo vyvíjať. Takže áno, takže som sa zase ja rozkecal, takže bezpečnosť, etika sú dôležité aspekty a ja len ako zástupca Dellu chcem aj apelovať na všetkých, že keď už používate takéto systém, naozaj je dôležité ich oddeliť. Nemôžete nasypať vašu ponuku alebo interné veci alebo kód do ChatGPT a čakať, teda, že sa to niekde možno raz neobjaví alebo nezneužije. Čiže preto je dôležité to, ako to aj my používame, je to oddelené. Tá technológia je super, ale treba ju použiť oddelenú od tej bežnej infraštruktúry. Takže Ľuboš sa ešte hlásil k slovu. Ja som sa určite, už možno aj som nechcel nič povedať, ale k tomuto musím, pretože my ako samozrejme Microsoft sa k tomu musí postaviť, lebo ako som povedal, sme nejaký líder na trhu a v umelej inteligencii alebo aplikáciách umelej inteligencie, takže my vnímame, a tomu verte, že vnímame tú zodpovednosť ako keby, a teraz troška vážnejšie, lebo aj tu na Juraj vravel o nejakých BIOSoch, tak my máme nejakých 6 princípov zodpovednej umelej inteligencie, lebo aj to si treba uvedomiť, aj to bolo povedané, že je to veľa tých systémov umelej inteligencie sú otvorené platformy, a potom vy ako firma na tom vyrábate ako keby svoj vlastný produkt. Čiže vy nezodpovedáte úplne za všetko, čo sa na tom deje. Ale ak za to zodpovedáte, a naozaj Microsoft si za to zodpovedá, tak sa tými 6, máme 6 princípov zodpovednej umelej inteligencie. A ja som si ich aj radšej vypísal, aby som niečo nezabudol. Prvá hneď je fairness, alebo teda nestrannosť, neviem, ak sa to dobre preloží. A to je presne to, čo hovoril Juraj. To je o tých BIOSoch. Že presne vznikli životopisy. Takže je o to, aby tá umelá inteligencia, vlastne ľudia, ktorí ju, alebo tie systémy, ktoré tí ľudia tvoria na báze umelej inteligencie, aby sa tomuto vyhli. Druhý ten bod je, ja ich asi iba prečítam, je spoľahlivosť a bezpečnosť. Tretí je ochrana osobných údajov a zabezpečenie. Logicky tretí je inkluzivita, čiže treba vnímať teda nielen ako keby technologické aspekty, ale práve takéto eticko compliance aspekty toho celého. Čiže teraz ja nehovorím o nejakých technologických reguláciách.
Čiže spomenul som inkluzivitu, potom je to transparentnosť a zodpovednosť. Čiže týchto 6 princípov naozaj Microsoft má a ešte keby sme potom zábrdli aj do nejakých legislatívnych vecí, v čom ja teda odborník nie som, tak ale Microsoft určite je a bavíme sa aj s Európskou úniou, sme americká korporácia, ale bavíme sa s Európskou úniou naozaj, aby sa vytvorili, a chceme to, my to sami chceme a iniciujeme, aby sa vytvorili legislatívne a rámce, ktoré by svojím spôsobom aj riadili možnosti používania inteligencia. Teraz troška vrátim požičané Martinovi, ale pozitívne, že ten hardware naozaj je dôležitý. A napríklad jedna z vecí, ktorú aj my presadzujeme, aby sa v rámci Európskej únie napríklad nejakým spôsobom regulovalo využívanie umelej inteligencie v kritickej infraštruktúre. Predstavte si nemocnice, predstavte si elektrárne, priehrady. Takže napríklad aj musí tam byť, a to naozaj ideme o tom, že či certifikovaný hardware, tak aby bol naozaj certifikovaný, bo ho nikto nevedel zneužiť, takisto potom tie platformy a tak ďalej až po riadenie. Takže naozaj je to široká téma a boli by sme tu asi dlho. No a chlapci, to, čo sme nechceli na úplnom začiatku, keď sme mali ten koordinačný prvý call spoločný v auguste, alebo tak nejako to bolo, tak my sme vás nechceli strašiť. My sme sa chceli naozaj vyhnúť všetkým tým témam, že príde sem umelá inteligencia, všetci zomrieme, budú chodiť zombíci po ulici, budeme musieť odísť na Mars. A vy sa presne na toto pýtate. Nie, práve naopak, že akože težme sa, hej, že my sme vo pýtajú. veku umelej inteligencie a je to skvelé, hej, že máme úžasnú príležitosť uchopiť nejakú technológiu a formovať ju ako ľudia. A práve to, že sme do veľkej miery stále ešte na začiatku, aj keď áno, je to s nami už niekoľko rokov, využívame ich, častokrát ani nevieme, neuvedomujeme si, kde všade vlastne prichádzame do kontaktu s umelou inteligenciou. Fakt, že pozeráte filmy, odporúčače na sociálnych sieťach, v navigácie, v mailoch, keď vám to keby sme si zobrali tú definíciu, že aj to sú isté formy umelej inteligencie, ale to, čo som povedal, že ja by som sa nebál v tom zmysle akože katastroficky, že teraz nás tu ovládnu nejaké stroje, ale tešil by som sa, akým spôsobom môžeme práve ako ľudstvo preniesť niektoré tie naše problémy, ktoré nás trápia a vďaka práve aj takýmto nástrojom ich použiť. A keď teda kolegovia spomínali aj to, že akým spôsobom to dokážu aj u seba vo firmách, že napríklad my sme v takom projekte, ktorý sa volá Hopper, ktorý sa postupne spúšťa na Slovensku. Je to taký projekt európsky, celoeurópsky, takých digitálnych inovačných hubov. A takýto vzniká aj na Slovensku. A ten inovačný hub má práve pomôcť aj malým a stredným podnikom, ale aj verejným inštitúciám, aby dokázali práve pochopiť tú umelú inteligenciu a dokázali ju dostať nejakým spôsobom do tých firiem, či už formou nejakých konzultácií, poradenstva a tak ďalej. To znamená, že je to super, pretože môžete byť medzi lídrami stále, byť na začiatku, môžete to uchopiť a tvarovať istým spôsobom podľa vlastných firemných hodnôt a ešte, keď aj častokrát sa tu aj tak občas nadáva na tú Európu, ešte tu aj máme zo tejto strany, že nejakú pomoc, ako tú umelú inteligenciu vlastne do tých firiem, aj keď ste menšia firma, ako ju tam dostať. To je, poviem, že skvelé. No Martin. Ja by som tiež na to zareagoval ešte, lebo keď sa bavíme o tom, že či ľudstvo neosprostie z tej umelej inteligencie, tak ja tiež som nad tým tak rozmýšľal, že kam tu ideme a keď som počul babku, bože, dneska, keď prišli televízory, že len do televízorov pozeráme, potom do mobilov, teraz umelá inteligencia, tak ja som sa nad tým zamyslel trošku z opačnej strany, že ja napríklad neviem podrezať jelenia v lese a ani sa neviem orientovať podľa hviezd a by som sa na to pozeral presne tak pozitívne, že kedysi, alebo či už 100 rokov, 200, 500 tisíc, mali ľudia nejaké vlastnosti, vedeli prežiť v lese, vedeli sa živiť z toho, čo si ulovili, vedeli sa navigovať podľa hviezd a to sú znalosti, ktoré dnes už nemáme, pretože máme na to nejaké nástroje. Je pravda, že za pár rokov asi to vzdelávanie, aké sme my zažili, že ideme do hĺbky, požičiame si jednu knihu z knižnice, ktorá bola alfa omega a tu sme prešli, tak asi takto rozmýšľať nebudeme. Budeme pracovať s údajmi, budeme rozlišovať, či tie údaje sú relevantné alebo nie sú, to, čo riešia naše deti. Jednoducho prichádzajú do styku s neskutočným množstvom informácií a majú problém rozlíšiť naozaj, čo už sú fake news. To vlastne máme všetci problém rozlíšiť, ak vidíme to na rôznych prieskumoch na Slovensku. Takže beriem to tak, že prichádzame do novej nejaké ďalšej éry, kedy budeme pracovať s nástrojmi, ktoré sú nám dnes neznáme. Budeme mať nové vlastnosti, nové schopnosti a tie, ktoré používame dnes, pôjdu do ústrania. To neznamená hneď niečo zlé.
Samozrejme, všetko sa dá aj využiť aj dobre, aj zle. Tak ako atomová energia sa dá využiť aj na vojnu, dá sa využívať aj samozrejme na výrobu energie, respektíve na atomové zbrane alebo na atomovú elektráreň. Takže tie katastrofické scenáre budú závisieť na nás, ale asi naozaj nepríde sem asi Terminátor nejak skoro, dúfam teda. Ešte aktuálne sa ľudia obávajú toho, že ktoré povolenia budú nahradené. Ja som marketingová riaditeľka, ja už teraz si viem predstaviť, že kto z môjho týmu dostane ako prvý padák, ale nie, ľúbim vás. Tiež sa na to pozerám z toho marketingového hľadiska. Mám svoj tím, robíme grafiky, robíme rôzne texty, kampane, komunikáciu IVE celú pripravuje, čo sa týka aj tohto vejtu. Čiže ja to napríklad vnímam tak, že využíme to dobre, čo nám tá umelá inteligencia ponúka, na to, aby sme skvalitnili svoju prácu, ale stále aj tým, že aj ten chatbot, aj tá posledná verzia je tak strašne nepresná, ono to dokáže to tak halucinovať, že nedokáže presne na základe tých promptov zadaných vyhodnotiť ten môj vstup, ako by som napríklad ja chcela, že stále tam bude potrebný ten človek na to, aby kontroloval prácu tej umelej inteligencie. Určite sa niektoré povolania budú nejakým spôsobom inak transformovať, inak vyvíjať, ale ja tiež osobne sa k tomu staviam skôr pozitívne. Že nejdem teraz všetko negovať, nejdem proste sa zakopať niekde do ukrytu a počkám, kým to celé prejde, alebo ako sa to vyvinie, ale snažím sa z toho ťažiť to pozitívne. Alebo tak to krásny príklad je presne to, čo povedal Ľuboš s tými lekármi. Že tu teraz, keď zavádzame umelú inteligenciu v healthcare, to neznamená, že my budeme potrebovať lekárov, lebo toho lekára potrebujeme, ale ten lekár má byť s pacientom, ten lekár má s ním komunikovať, má jednoducho byť s ním čo najviac, čo časom by tým pádom mal tráviť tou interakciou, naozaj tým liečením, prípadne aj nejakou prevenciou a nech potom netrávi čas papierovaním, nech netrávi čas nejakým sedením a pozeraním neustále iba do monitoru, ale nech sa pozerá na toho pacienta. Takže podobne sa to dá preniesť aj do iných profesí. Samozrejme, ten dopad na pracovný trh tu bude, ale akože aj predtým, keby si zoberieme, sú také prieskumy, ako vyzerali pracovné pozície pred 50 rokmi, hej, a koľko z nich prežilo dodnes a v akej podobe, že čo ten človek dnes robí na tej pozícii, tak toto sa presne udeje aj tu, ale neznamená, že tých ľudí nebudeme potrebovať, len niektoré tie činnosti už s nimi nebudeme tráviť čas a budeme tráviť nejakou inou činnosťou, hej, posunieme to ďalej. Musíme sa tým utešovať. My hovorili v Siemense, keď sa tam rozprávali o Industry 4.0, že vlastne naozaj to bude tak automatizované, že vlastne na to bude stačiť už iba jeden človek a jeden pes. A ten pes tam bude dávať pozor, aby ten človek na nič nešahal. A ten človek bude sypať tomu psovi granule, to bude jeho jediná úloha. Takže kupujeme si psov, hej, všetci. Dostane nás AI na Mars? Je tu tá otázka. Elon Musk by sa potešil. Tak zase sme v kozmonautike, hej, prelomy v dobývaní vesmíru v kozmonautike, cesta na mesiac priniesla obrovský technologický pokrok vo svojom čase. Množstvo z tých vecí, ktoré v podstate žijeme doteraz, máme vďaka tomu, že sa v tom čase ako nalialo veľa peňazí a veľa toho mozgového trastu práve na túto oblasť. Takže ja to zase vidím ako spojené nádoby. Evidentne Elon Musk to vidí tiež, hej, že keď vlastne silno má zainvestované práve v kozmonautike a v umelej inteligencii, tak ja si myslím, že ten prekryv je tam veľmi silný. Ešte tu mám asi otázku na teba, predpokladám, čo AI a GDPR? To povedal som, ale nie do mikrofónu. Je to ťažká otázka, lebo tu nejde len o GDPR. Zase, už to aj vlastne Ľuboš spomenul, že my tu vnímame, že je potrebné v nejakej podobe regulovať aj umelú inteligenciu. Prišli sme na to, ani len v Európe, ale inde vo svete, že ten existujúci právny rámec nám zdá sa, že úplne nevyhovuje, lebo niektoré tie pojmy a niektoré tie technologické zmeny neboli úplne na stole, keď sa vytvárali tie pôvodné regulácie. To znamená, teraz napríklad aktuálne sme vo fáze, kedy sa pripravuje, respektíve už máme finálne znenie, alebo už sa finalizuje znenie regulácie umelej inteligencie v Európe, takzvaný akt o umelej inteligencii. A ten sa bude snažiť práve postihnúť a vyjadriť tie hodnoty, ktoré tu aj boli spomínané, práve do tých regulatív. To znamená, niektoré z tých systémov, alebo skôr praktík, aj že úplne povedať, že tým smerom ani nejdeme, že zakážeme ich. Napríklad, príklad, že vytiahnem, že social scoring, taký ten spoločenský scoring a la Čína, že to asi
nechceme mať v Európe. Takže to je jedna z takých praktík, ktoré budú asi zakázané. Potom budú praktiky, ktoré budú že vysokorizikové, to poviem napríklad kritická infraštruktúra, ale aj niektoré ďalšie, napríklad použitie biometrie. To znamená, že nebudú zakázané, ale budeme sa musieť na ne lepšie pozrieť, keď budeme taký systém dávať do života, na trh, tak bude musieť postúpiť niečo, predstavte si, ako keď sa dáva C-čko, že budeme musieť postúpiť nejaký conformity assessment, nejaké posúdenie zhody, že to celé dáva zmysel. No a v rámci toho posudzovania zhody, samozrejme sú tam aj otázky súkromia, otázky spracovania osobných a citlivých údajov. Takže celý ten balík, s ktorým Európa vlastne postupne prichádza, alebo už aj prišla, tak pekne do seba zaklikáva ako skladačka. GDPR má tam tiež svoju veľmi dôležité miesto, ale napríklad aj také, že akt o digitálnych službách, Digital Services Act, ktorý zase bude regulovať, alebo už reguluje, začína regulovať správanie sa veľkých online platformiem. A tých odporúčacích systémov, alebo napríklad aj celkovo, ako oni budú pracovať s nejakými dezinformáciami alebo s nejakými fake news a podobne. Takže že otázka na GDPR, že akcentujem ju, GDPR stále platí v tejto regulačnom rámci, žijeme, dotýka sa aj umelej inteligencie, len sme prišli na to, že GDPR úplne nevyčerpáva potreby regulácie umelej inteligencie, takže postupne budú prichádzať aj ďalšie regulácie nad rámec GDPR. Jasné. No my, čo sa tu bavíme, my sa bavíme už tak na také trošku inej úrovni, už vlastne sa na to pozeráte dosť prakticky, z môjho pohľadu je to veľmi prínosné, ale stále nám chodia otázky v zmysle, že ľudia sa veľmi boja tej umelej inteligencie. Že zás mi prišla otázka, už ste rozprávali o tých produktových veciach, mám tu aj tie otázky, len tie sme už zodpovedali, či je to Microsoft alebo Dell, či môže umelá inteligencia nadobudnúť vedomie a postaviť sa proti nám? Chcete skúsiť niekto? Že ako to vidíte vy? Skúsiť môžeme. Ono sú také rôzne teórie, sú samozrejme zastancovia toho, ktorí tvrdia, že nech sa to zastaví, potom sú takí extrémisti, ktorí tvrdia, že treba to nechať bežať a potom väčšina aj vedcov sa prikláňa k tomu, že samozrejme treba ten výskum pokračovať, samozrejme treba ho regulovať a ja by som to povedal tak, že ak to ja vnímam, je tam nejaký balans, lebo nebude len jedna jediná umelá inteligencia. Aj keď sa hovorí, že keď príde nejaká tá superinteligencia, že stačí, že príde o 5 sekúnd skôr ako tá druhá a už má taký náskok, ktorý nikdy nikto nedoženie. Ale budeme sa stretávať s tým, že aj dnes je niekoľko platform sociálnych sietí, kde o nás bojujú za tým už nejaké inteligencie, ktoré nám podsúvajú články podľa toho, ako sa nám niečo páči. Čiže si myslím, že ja vnímam to tak, že o pár rokov jednoducho systémy umelej inteligencie budú integrovať v našom živote, budeme mať takých asistentov, to čo vlastne Microsoft spúšťa. Do toho budú samozrejme umelé inteligencie vytrénované, tak ako teraz vám chodia spamy, tak to bude sofistikovanejšie. Čiže bude tam nejaký balans medzi tým, kde na jednej strane budú možno nejaké štátne regulované systémy, ktoré sa budú snažiť tomu držať poriadok, na druhej strane tak ako je Darknet, aj vždy tam bude samozrejme aj tá, by som povedal, tá druhá strana mince, takže nejakým spôsobom my budeme musieť byť pripravení na to, že bude to ako keby bojovať proti sebe. No a teraz, že či to povstane proti nám, no to je taká otázka, že naozaj tu asi nikto v tejto miestnosti nevie povedať, že kedy takýto systém bude existovať. Ja čo som si pozeral jeden taký zaujímavý článok, ktorý teda konkrétne písal Martin Strásky, to je neurovedec. On sa teda zaoberá aj umelou inteligenciou, ale nie len tým, on je predseda neurologickej kliniky alebo primár v Prahe, popri tom hostuje, myslím, na Berkeley alebo na Stanforde. A čiže on opisoval, že ako funguje ľudský mozog. A jednoducho my máme dve hemisféry a tie prepojenia, ktoré sú tam, že ešte neexistuje ani hardware na to, aby sme dokázali simulovať niečo také ako ľudský mozog, niečo také, čo tak komplexne dokáže fungovať a že to je tak otázka. Niektorí tvrdia, že to je 30 rokov, tí pesimisti hovoria, že to je 5 až 10 rokov, ale Juraj, oprav ma prosím, že či ak máš lepšie informácie. Čiže v tejto chvíli asi sa toho netreba báť, ale v budúcnosti je otázka, že ktorý smerom to pôjde. No. To som chcel presne dodať ja, že ja teda som vyštudovaný elektrotechnik, nie filozof, takže ešte bude musieť Martin vyrobiť veľa hardvéru na to, aby tu nejaká umelá inteligencia nadobudla vedomie, lebo ako Martin správne povedal, beží to na nejakom výpočtovom výkone a ešte stále ho máme zúfalo málo. Takže ja si myslím, že ešte pár rokov môžeme kľudne spávať. Takže by som sa s tým teraz až tak úplne netrápil. Ale isté je to otázka. Ale teraz úplne seriózne, vážne.
A ja to vidím aj na našej firme Microsoft. Neuveriteľné peniaze teraz investuje do rozvoja umelej inteligencie a verte tomu, že veľa tých peňazí práve ide do toho výpočtového výkonu. Ten, čo máme dneska na Zemi, nestačí. Ja by som len jednu vec ešte k tomu chcel povedať a možno upozorniť všetkých, že na tom, čo sa s tým bude diať, závisí aj správanie každého z nás. Už dnes hľadujeme do sociálnych sietí údaje, dávame tam svoje fotky, to všetko tam ostáva. A tá inteligencia, alebo dajme tomu ChatGPT, dnes tam dáte nejakú otázku a keď ju dobre nesformulujete, on vám odpovie hlúposť, jak povedala Katka, že poviem hlúposť, alebo vám fakt dá dobrú odpoveď. Ale stačí, že sa to začne prepájať, že umelá inteligencia, myslím, Google sa volá Bard. Áno, Google Bard. Hej. Tak si predstavte, že už dávno vám Google číta maily a podľa toho vám podsúva reklamy, do toho sleduje vaše správanie, keď máte Android, vie, kde sa nachádzate, Facebook má algoritmy, že keď tu sedíte v tejto miestnosti a máte Facebook, tak zrazu sa vám objaví niekto z tejto miestnosti ako navrch priateľ, lebo on sleduje aj geografickú polohu. A to je na Tindri. No na Tinderi asi, ale si to tam zadáš ako položku. Ale všetky tieto modely pracujú s tým, že strašne veľa informácií zbierajú a čím viac osobných informácií tam dáte, poprvé tým viac osobných informácií o vás ten systém bude vedieť. Čiže už nie len tie modely, ktoré sú dnes, ale budú podstatne lepšie, ako vás budú vedieť ovplyvňovať, alebo nás všetkých. Zároveň s tými dátami sa neskutočne obchoduje. Tu jedna taká zaujímavá kniha, ktorá sa mi dostala dávno do rúk od Shoshany Zuboff, Age of Surveillance, ktorá vlastne píše o tom, že ako neskutočne tie firmy bohatnú na našich údajoch, že vlastne nič nie je zadarmo. Takže ja si myslím, že aj toto s tým veľmi súvisí. Byť veľmi obozretný v tom, čo do toho elektronického sveta dáme, čo vyzdielame o sebe a kde to všetko sa bude ukladať, pretože ten hardware už dnes umožňuje to, že jednoducho rozoznávanie tváre na letiskách na 25 metrov vás rozozná kamera, aj keď máte slnečné okuliare, tak si predstavte, že ten výpočtový výkon sa zrazu niekde zíde na jednom serveri a zrazu budete naozaj v reálnom čase vedieť zistiť, kde sa kto nachádza, čo robí, že to je presne aj o tej regulácii, ale o tej našej zodpovednosti, že do toho systému dáme a kam tomu dovolíme ísť. A to vôbec nemusíme teda hovoriť o tej všeobecnej umelej inteligencii, že keď túto otázku občas aj akože dostaneme v debate, mne sa veľmi páči, kedy si to spomenula profesorka Bieliková, náš CEO Kinitu, že ona sa nebala by sa umelej inteligencie, ale bála by sa ľudí. Mm-hmm. A to je vlastne ten breakpoint pre mňa, že prirodzene, aj keď som hovoril o tom otvorenom liste, o tých možných rizikách s umelou inteligenciou, iste my musíme na tie veci myslieť už dnes, lebo aj keď prídu, povedzme, ak prídu, lebo to je naozaj, že veľký kvalitatívny skok smerom k tej všeobecnej umelej inteligencii, tak môžeme na ní začať uvažovať dnes. Ale tá obava by mala smerovať k tomu dnešku a k nám ako k ľuďom. Akým spôsobom my vlastne tie systémy vyvíjame, ako do nich premietame svoje hodnoty, čo od nich očakávame, kde ich vlastne chceme mať. Lebo zase zopakujem to, čo som povedal na začiatku, a sa k tomu vrátim, je, že stále sú to len úzko zamerané nástroje, naše ľudské nástroje, ktoré smerujú k tomu, aby naplňali nejaké naše ciele. A keď tie naše ciele budú nejakým spôsobom mimo tých hodnôt, o ktorých sme tu hovorili a mimo tých nejakých princípov, no tak potom takto aj bude vyzerať. A potom budeme potrebovať všeobecnú umelú inteligenciu s vedomím a aj tak si tú civilizáciu zničíme sami. Hej? Takže tá obava mala smerovať k nám ako ľuďom, ktorí vyvíjajú tie systémy, nasadzujeme ich, používame ich, aby sme si boli práve napríklad vedomí týchto hodnôt a princípov a nejakým spôsobom sa pri tom riadili. Prepáč, som ti skočila do reči, ale tak to počúvam, tu už strašne veľa vecí si sami robíme zle. Potom sa toho bojíme. Vyčerpali sme všetky otázky aj od vás. Ak by ste sa chceli ešte niekto niečo spýtať, nedostali ste sa do slajda, môžete teraz. Dobre sa vám spí tu vpredu? Nie, ďakujeme veľmi pekne, že ste zostali pri vedomí. Páni, máte ešte vy niečo na záver, nejakú takú bodku za vás k umelej inteligencii, možno nejaké posolstvo, niečo, čím by ste to chceli ukončiť? Tam niekto hlásil. Ja asi už ťažko dodať niečo, čo Juraj povedal nakoniec. Je to o nás. Ak tie veci využijeme naozaj v náš prospech, tak asi si skvalitníme život a vôbec fungovanie aj na svete. Máme dosť problémov, ktoré možno tá umelá inteligencia dokáže vyriešiť aj na globálnej úrovni. Ale rovnako si to vieme asi aj pokaziť. Takže Juraj to povedal úplne super. Takže používajte to s rozumom, pretože aj tie princípy
zodpovednej umelej inteligencie je aj pre užívateľov, nielen pre nás, ktorí vám teda prinášame nejaké produkty. Páni, teda vlastne už asi Martin, už len ty už si sa vyjadril. Nejaká bodka na záver. Ja chcem vám všetkým poďakovať za pozornosť, aj diskutujúcim za zaujímavú debatu a teda aj za dobrý nápad za zorganizovanie tejto debaty, lebo naozaj je dôležité o tom diskutovať, lebo je to naozaj na konci dňa o nás, o ľuďoch, ako to využijeme. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne. Martin Maštalír, Dell Technologies, Juraj Podroužek, Kemplenov inštitút a Ľuboš Krpelán, Microsoft. Ďakujeme veľmi pekne. Dopočúvali ste špeciálne vydanie nášho podcastu z panelovej diskusie na tému AI alebo umelá inteligencia, ktorú sme nahrávali počas konferencie We Love IT 21. septembra 2023.